Aktivované telo. Prítomnosť v tele. Diamant. Slnko v každej bunke. A teraz si predstav, že sama sebe si darovala diamant. A tie diamanty sú v každej jednej bunke tvojho tela. V každej bunke žiari diamant. A v každej bunke je slnko. A teraz si predstav, že žena, ktorá seba obdaruje diamantom do každej bunky a slnkom do každej bunky, tak čo to potom spraví v realite? A čo to dokáže spraviť s tými chlapmi, ktorí ju budú stretať kdekoľvek, úplne kdekoľvek. Aj tí, ktorí ju ešte ani len nevidia, už o nej vedia.